Na začiatku tam nebol strach ani násilie, neboli tam zbrane, vojaci ani zákazy. Boli tam ľudia stojaci na námestiach, tlieskajúci, presvedčení, že po rokoch chaosu konečne prichádza niekto, kto vráti poriadok. Ten potlesk nevznikol náhodou, vznikol z únavy, ktorá sa hromadila celé roky, z neistoty, v ktorej sa strácala práca, peniaze a aj pocit, že má niekto veci pod kontrolou. Ľudia sa domnievali, že systém zlyhal. Keď sa objavil hlas, ktorý hovoril pokojne, sebavedomo a sľuboval jasný smer, nepôsobil ako hrozba. Pôsobil ako odpoveď, ako riešenie a práve preto ho ľudia prijali. Aby sme tomu porozumeli, musíme sa pozrieť na svet, v ktorom títo lídri vyrástli. Bol to svet poznačený vojnami, krízami a politickými zlyhaniami. Systémy, ktoré mali ľudí chrániť, prestávali fungovať a tým dôvera slabla. Ľudia prichádzali o prácu, úspory či dôstojnosť. Každodenný život sa menil na boj o prežitie. V takom prostredí prestáva byť sloboda najvyššou hodnotou. Nahrádzajú túžba po istote, po poriadku a po niekom, kto prevezme zodpovednosť. A vtedy, v najťažších chvíľach sa objavuje človek, ktorý tvrdí, že odpovede má. V tomto momente vstupujú na scénu budúci diktátori. Adolf Hitler sa neprezentoval ako tyran, vystupoval ako politik, ktorý sľuboval obnovu a stabilitu. K moci sa dostal legálnou cestou, prostredníctvom volieb. Stalin spočiatku taktiež nepôsobil ako hrozba. Bol obyčajný funkcionár v pozadí, ktorý sa postupne presúval vyššie v hierarchii. Jeho vzostup bol pomalý, systematicky a každý krok pôsobil rozumne, dočasne a nevyhnutne. Moc neprichádzala naraz, rástla krok po kroku a práve preto ju ľudia akceptovali. Svet je komplikovaný a plný protichodných príčin. Pre frustrovaných ľudí je to neúnosné. Diktátori ponúkli zjednodušenie, ukázali vinníka, pomenovali nepriateľa. Zrazu už nebolo treba pochybovať. Stačilo veriť, že problémy majú jasný pôvod a riešenie. Svet sa preto delí na nás a ich, na dobro a zlo. Diktatúra nepríde zo dňa na deň, prichádza potichu. Najskôr nenápadné zmeny, trochu viac kontroly a trochu menej slobody. Život pritom pokračuje. Ľudia chodia do práce, starajú sa o rodiny, plánujú budúcnosť. Hranice sa posúvajú tak pomaly, že si ich väčšina všimne až vtedy, keď už sa nedá nič vrátiť. Keď systém funguje dosť dlho, prestáva sa spochybňovať. Stáva sa súčasťou každodennosti. Ľudia si bez problémov zvyknú na nové pravidlá, na nové zákazy a na nové povinnosti. Zodpovednosť sa presúva z jednotlivca na autoritu. Človek už nemá pocit, že rozhoduje, má len úlohu, ktorú treba splniť. A vtedy vzniká veta, ktorá sa v dejinách opakuje. Ja len robím, čo sa odo mňa očakáva. Nie zo zla. Zo zvyku. Strach neprichádza od začiatku, objaví sa až neskôr, keď je systém pevne zakorenený. Ozvať sa znamená riskovať prácu, rodinu a bezpečie. Odpor stojí príliš veľa, než to, čo bol človek schopný riskovať. V tomto momente sa veľa ľudí stiahne. Nie preto, že by súhlasili, ale preto, že majú čo stratiť. Mlčanie sa tým stáva formou prežitia, pričom platí pravidlo. Čím viac ľudí mlčí, tým silnejší systém pôsobí. Čím dlhšie diktatúra trvá, tým menej otázok zaznieva. Propaganda nahrádza fakty, opakovanie nahrádza pravdu. Deti vyrastajú v prostredí, ktoré nepozná alternatívu. Nemajú s čím porovnávať. To, čo vyrastá okolo nich, považujú za normu. Diktatúry nezačínajú násilím, začínajú súhlasom. Nie krikom v uliciach, tichom v každodennom živote. Preto vzniká otázka. Kde je hranica, po ktorej by si už nebol ticho? Jestvuje taká?